Zmierená nie som. Neviem, či sa dá byť zmierená s postihnutým dieťaťa, ale nehľadám už nejaké tie dôvody prečo. Otázky, teda odpovede na otázky prečo práve ja, to už nehľadám. Ja som si to zo začiatku vôbec neuvedomovala, že proste každý hovorí, že rodia sa deti predčasne, hej, tak proste ja som to myslela, že proste narodí sa predčasne, rodili sa deti. Tak proste, že to nebude také ťažké, ako to je. A trvalo nám to dlho. Ako mne, manžel sa ešte stále možno, že s tým nevysporiadal. Ja už som ako zmierená s tým proste, že mám dieťa také, aké mám, ale ako som ho povedala, nevymenila by som ho za nič na svete. Niekedy, keď si tak spätne spomínam, ako som bola tehotná 9 mesiacov úžasných očakávaní, chystaní, vecí, príprav, plánov. Videli sme sa, ako sa už s deťmi hráme, čo všetko spolu robíme. Určite manžel sníval, že bude hrať so synom futbal. Podľa mňa to sú také normálne veci. Potom príde ten skok, šok, taká časť obdobia, kedy vlastne ťažko sa lúčite s tým, čo ste plánovali, neviete pochopiť, čo vás čaká. Tak úplne do začiatku, keď sa Marianka narodila, nevedela som ešte, čo nás poriadne čaká. Ja som si myslela aj s manželom, že sa vylieči z toho, že možno taký rok to bude trvať, ale že bude úplne zdravé dieťa. Ale no, tak to obdobie trvalo možno 3 rokov, aj takej beznádeje, potom už aj sme boli zúfali. Nepoznali sme ešte iných rodičov, ktorí už mali takúto skúsenosť. Takže bolo to ťažké. Prvé 3 roky boli naozaj veľmi ťažké. Veľmi nevedeli sme sa s tým vysporiadať. Alex sa narodil v 26. týždni s váhou 700 gramov, 33 cm. Bol extrémne nezrelý, hypotrofný. Museli ho oživovať. On bol 86 dní na tejto umelej pľúcnej ventilácii. 4 mesiace sme si pobudli v nemocnici. On proste bol ako handrová babíka, hej. Úplne proste som ho zobrala na ruke, jemu padala hlavička, proste úplne handrová babíka. Dosť. Marianka má 5 rokov, narodila sa predčasne. No, predčasne. Bola na tom veľmi zle. Jej diagnóza je detská mozgová oborná epilepsia. Zvládla to, je šikovná. A ide to strašne pomaličky, robíme pokroky, ide to pomaly, ale ideme proste dopredu. Ako som spomínala, až teraz, keď mala vlastne ešte 5 rokov, no ako 5-ročná začala loziť po 4. Príde deň, keď si myslím, že poviem si, že všetko bude dobre, všetko bude fajn, ružové okuliare, proste vidím budúcnosť ružovú, ale niekedy príde deň proste, keď vidím všetko čierne. Nič neverím, proste neverím ani to, že proste sa mi ho podarí postaviť na nohy. A je to také deprimujúce proste aj na ňo, akože uvedomujem si, že proste tá moja deprimujúca nálada vplýva aj na ňo určite. Kde zasvietime? Tak, no ťapaj. Ešte, nech zasvietené ešte poď, zatlač. Buď sa matka pozberá a vezme to do vlastných rúk, alebo sa zloží. Ja som sa vďaka tomu, že som mala obrovskú a mám obrovskú podporu manžela u rodiny, som sa nezložila. Jednoducho začali sme riešiť veci spoločne, pridala sa rodina z manželovej strany, z mojej strany a jednoducho tá podpora bola taká silná, že sme pochopili, že nie je to problém. Budeme žiť, budeme fungovať ináč, ako sme si predstavovali. Ale budeme tu, máme sa radi a jednoducho budeme fungovať ďalej. Máme svoju reč, svoj jazyk a proste my sa vieme dorozumieť, že čo chce. To je neskutočne silné, sa to nedá opísať. Syn je takmer nevidiaci, nikdy nevidel moju tvár, ale on vie, kedy som v izbe. Tak ľudia ľuďom, webovú stránku som vďaka mojej známej, ktorá mi ako ju povedala, akože, aby som skúsila cez ľudia ľuďom, tak som napísala výzvu, dala som si ju overiť, no a čakala som, či sa to pohne, či sa to nepohne. A musím poklopať, ja som veľmi rada, že proste pohlo sa to, peniažky nejaké sa nazbierali. Takže som rada, že cez tento portál ako ľudia, obyčajní ľudia, ktorí chcú, ktorí majú dobré srdce, ktorí si tú výzvu akože prečítali a proste nimi to pohlo, tak ako prispeli nám. Chcem im veľmi pekne poďakovať, ako veľmi si to vážime, že pomohli a tým, čo si prečítajú našu výzvu, možno to nimi pohne, možno kto má peniaze pomôže, kto nemá, aspoň lebo niektorí mi aj posielajú také maily povzbudivé, že proste, aby sme to zvládli, že niektorí nemajú peniaze, ale už len to povzbudivé slovo, akože
pomáha. V noci mám pocit, že ja som 11 rokov nespala, lebo vlastne počúvam, či dýchajú. Ale pritom som vyspatá. Alebo teda si myslím, že som vyspatá. Ale vlastne počujem, cítim každý ich nejaký záchev, nejaký výkyv, dýchanie alebo nejakú polohu, ktorú menia a už som vždy na pomoci, že či náhodou nepotrebujú pomoc. To je už nejako tak v nás, v matkách, si myslím. A nielen postihnutých detí, aj zdravých. Je to človek zo mňa. Jednoducho som to ja.